Dobrý večer, sme novo vzniknutá televízia Fest a dnes sa nachádzame na jednom špeciálnom podujatí. Skupina Fest oslavuje 50 rokov. My sme teraz pred pódium, kde je gitarista Marián Kulhavý a nám sa už teraz darí odchytiť bas-gitaristu. Zdravím vás, my sme televízia Fest a pýtame sa, čo je dnes tu vlastne za akciu? To je dneska akcia, veľmi vážna akcia, ináč pozrite sa, ako to tu vyzerá. Super, máte super. Aj svoje pódium? Máme svoje pódium, všetko, takže je to bomba a oslavujem 50. výročie kapely Fest. Za kaviareň, za Harley. Príjmite takú malú pozornosť, dúfam, že vám to bude stačiť. Mirka Kdovinová ju piekla a tvrdila, že všetko je na nej jedle. Aj to trsatko, všetne tej špilky vo vnútri. Mirku Kdovinovú poznáme, to veríme jej. Takže chlapci, nebudem vyčítať, koľko máte výrokov, to je škoda hovoriť. Stačí predstaviť, koľko fungujete, miliónkrát, všetko najlepšie. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Ďakujem veľmi pekne za kapelu Fest, ako Mirko hovorí, podzekuj. Ja tak veľmi rád robím Mirkovi, Maťovi a celému Harleyu. Ďakujeme veľmi pekne za kapelu Fest, naozaj to asi nečakali. Ale my sme sa dohodli, že skúsime aj vaše hlasivky. Martin si utrel čelo z potu, alebo pod štela. Pod včerajšku. No, krásny ďalší darček. Wow, nádherná motorka, ktorá bude pripomínať dnešný večer náš deň. Tak poďme, Valer, dáš mi G? Jedno Gčko. Ja nie som nejaký náročný. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear friend. Najlepším týmto bombardérom, priatelia. Dnes sme tu len a len kvôli ním a už o malú chvíľu začína žúrka, na ktorú len tak ľahko nezabudnete. Až do rána. Práve pri mne stojí šofér, osvetľová, zvukár, technik a osobný priateľ kapely Fest, Miloš. Čau, Miloš. Čau. Prečo si dnes tu? Lebo ináč by museli prísť MHD. To je veľmi dobré. A povedz mi, dnes je to špeciálne tým, že kapela má svoje vlastné pódium. Áno. Ktoré je vysoké 40 cm? 50. 50, OK, sorry. A vy ste ho museli deň predtým doniesť a deň po akcii ho musíte odniesť. Áno. OK, a čo by si chcel povedať k tomuto večeru? Čo od neho čakáš? Ja nečakám nič. OK, a prečo? Jak prečo? Si videl tú partiu? Počkaj, koľkých tu máme z Festu? Je to strašne komplikované, Peter, teraz. Nie, nevidíme. Vidíme ešte jedno fajné kolo, také rokové a potom uvidíme. Počkám. Rock'n'roller mám. Reka z Ameriku máš? Mám. A to je všetko. Vy ste veľkí kamoši kapely Fest, ja vás vidím na všetkých koncertoch, ste muzikanti a strašne veľa sme kecali o muzike, veľa my. A jak vnímate kapelu Fest, vlastne má 50 rokov? No my kapelu Fest poznáme dobrých 30 rokov, aj viac možno. Ešte náš dobrý kamarát hral bicie, Robo Dučaj. A vtedy vlastne sme sa spoznali. A Marián a ja registrujeme ešte, keď hral v Košiciach, v Tabačke, alebo tam hral v kapele. A ja zase na druhú stranu, tohto roku je 50 rokov, čo sa poznám s Lackom Rogožinským a ja som založil s Lackom Rogožinským prvú kapelu. Wow. My sme hrali svadbovky s Lackom Rogožinským ako prvá kapela a volali sme sa Smer. Čiže Fico by nám ešte mal nejaké doplatiť. A teraz tu máme Stav. Stav je vnuk bas-gitaristu Mira Kolára kapely Fest. Chlapci, vidím, že pijete pivku a vy tu aj makáte. Vy rozdávate ľuďom tieto odznaky. A vy ste tu od kedy? Od 12?
Pôvodne sme tu od rána, o 12 sme vlastne pripravovali pódium, všetky tieto podobné veci, ktoré sa týkajú tejto akcie. Tak sme tu prišli o 5, kým sa nás učilo, nachystala kapela. Tak sme vlastne, kým sa vybralo vstupné, tak sme rozdávali tieto odznaky všetkým návštevníkom, ktorí tu dnes sú. Teraz je pri mne bas-gitarista kapely Fest Classic Rock Band a spevák Laco Rogozinský. Občas brknem na tú gitárku. No a občas brkne na gitáru. Lacko, čo čakáš od dnešného večera? Čo pre teba dnešný večer znamená? Sviatok. Aký sviatok? Čo je to za sviatok? 50-ka, vieš? Sviatok festu. Fest je fest proste. A s týmito chlapcami... Fest je po šaricky veľo. Veľo. Á, to ma nikdy nenapadol tento pohľad. Že vás je veľo. A on sa k nám blíži aj gitarista. Nie, že veľa, že veľa. Veľa dobrého. Veľa dobrého. Takže to je gitarista Marian Kulhavý. My sme dnes založili televíziu Fest, ktorá točí dokumentárne filmy. Výborne. A Marian, čo pre teba znamená dnešný večer? Oslava sviatku. Oslava sviatku. Ty si asi zakladajúci člen skupiny Fest. Tak nám povedz, jak tá kapela vznikla do 15 sekúnd. No, stretol som sa s Vojtom Rusňákom, basistom, a že dačo budeme robiť. Potom sme išli za Vladom Šofránkom, boli sme trio, za pár mesiacov prišiel k nám Igor Hudáček a boli sme kvartet. Hrali sme aj vlastné veci, typu takej fermáta trošinku a tak, jazz rock. No ako samozrejme aj ten pop, lebo sme potrebovali si zarobiť na nástroje. A 50 rokov Festu znamená niekoľko zostav, ktoré sa postupne menili. Vieš to nejak zhrnúť, že ktoré? Tak prvý fest bol stabilný od začiatku až do konca. Ktorý rok? 75 až 80. Druhý fest 85 až 90. Tam sa menil len bubeník, ináč fungovalo to dobre. Na tretí maličké zmeny fungujeme dodnes. Koľko rokov máme? 17 rokov. 17 rokov. 17 rokov hráme spolu, my v tej zostave. Ja s vami chlapci. To je strašné. To je strašne dobre. Preto zalína, že je to 17, o 3 roky bude 20 rokov. Keď sa dožijeme, Marian, ja i Lacko, to dáme si 20-ku festu. Mne to tak vychádza, že vy to vždy viete nejak zrátať, že každý rok máte výročie, keď chcete. Keď chcete sledovať. 12 toho, 13, 15 toho. No nie, presne tak. A v tej dobe sme sa tak mohli prezentovať akorát na nejakej politickej piesni s nejakou angažovanou pesničkou. Angažovanou myslíš, že bola... Na tú dobu, hej, musela byť prispôsobená, hej, že oslava toho socializmu. Musela ladiť. Jasné. S prehrávkami. No, aby sme mohli hrať, tak prehrávky... No, to prehrávky bolo ďalšia vec. Ale vlastnú tvorbu sme mohli prezentovať jedine tak. A to bolo málo. Hej? A vlastne, keď si sa ako muzikant chcel aj nejak uživiť, tak si musel hrať tie zabavy, svadby a tieto veci. A vlastne tým sa vytratilo to, čo vlastne sme pôvodne chceli. Robiť vlastnú hudbu, hej. A sme sa stali takí, nechcem škaredo povedať, ale predajní, ako pouličné pracovníčky. Je tá doba, v ktorej ste žili. A vlastne tá roková muzika, ktorá je symbolom slobody a rebelie, a tá bola potlačaná. No, a vlastne dnes máme kapelu Fest, ktorá má 50. výročie, mala niekoľko zostav, ale vlastne nehrá vlastnú hudbu dnes. Podujatia Sky Radio ako moderátor rádia. Celý týždeň sme promovali v našom vysielaní tento úžasný koncert, ktorý sa volá Fašiangy s Festom. Aj keď teda začína fašiangová sezóna, tak hlavnou príčinou, prečo sme sa tu všetci zišli, je 50 rokov kapely Fest. Dobrý večer. Dobrý večer. Zhodou okolností som sa tu objavil ako zástupca mediálneho partnera, teda Sky Radia, keďže ako moderátor Sky Radia som celý týždeň promoval tento koncert a pozýval ľudí na jednu fantastickú party. Čo čakáš od tejto party? Čakám od nej jednu geniálnu rokovú žurku. 50 rokov. Ani jeden z nich ešte 50 nemá, to sú mladí chalani, de facto adolescenti, ale niekedy dávno vznikla kapela pred 50 rokmi a oni to teraz idú poriadne oslaviť práve s vami, takže vy máte to privilegium byť na tejto geniálnej oslave, no ale prvnež najväčšie hviezdy
festiaci prídu na pódium, tak na to si ešte budete musieť naozaj počkať. Ďakujeme všetkým vám, ktorí ste prispeli k tomu, že sa tu dnes večer môžeme takto spolu baviť. Hlavne Harley Davidson tu pod Kalváriou 40. Ďakujeme všetkým Road Cafe a tak ďalej. Ďakujeme aj Sky Radio trošku prihrialo kávičku cez mediálny priestor, ale hlavná vďaka patrí všetkým festiakom, pretože nebyť ich, tak my by sme sa tu nestretli a neboli by sme na tejto úžasnej žúrke a oslave 50 rokov kapely Fest. To bol základ tých 60 70. A hlavne, čo ja si myslím, že tí chlapí, ktorí to teraz hrajú, vedia v duši, ako to má vyzerať. Lebo keď dneska prídu mladí chlapci a chcú si zahrať nejaký starý ZZ Top alebo tak oni to zahrajú, ale možno to technicky sú dobrí všetko, áno. Ale tá duša, stará duša roková tam chyba. A toto je presne u Festu, že to je taká odviazanosť, taká dobrá, tá stará rytmika, taká cítiť proste, že tí chlapci to majú v sebe za tie 10 ročia už. Je to možné, že jak hovoríte, tá rebelia tej rockovej muziky, tým, že ste vlastne prestali robiť svoju vlastnú tvorbu, pretože by vás to neuživilo? Dneska sú tu muzikanti, ktorí... Nie, že len neuživilo, ani sme sa nemali kde prezentovať v podstate, hej. No veď to je jedna súčasť toho, že... Lebo každý sme chodili do zamestnania v podstate, hej. Marian bol síce profesionálny muzikant celý život, ale my sme chodili do zamestnania, že ani nešlo o to, že uživiť sa, ale prezentovať sa. Jasné. Ale dnes vlastne sú to chlapí na pódiu tu na v Harley Davidson klube v Prešove a je z nich cítiť tá energia. Presne. A neveľakrát práve preto o tej prevzatej hudbe, keď sa bavíme, že či, vieš, otec mi sem tam povie, že no my nehráme vlastné veci, ale nikdy nevieš, kedy hráš Pink Floyd a tam dole sedí nejaký 10-ročný chalán so svojím otcom a vidí vás hrať a možno z neho bude nejaká nová... No a vieš, že to má veľký zmysel. To je jedna vec a ďalšia vec, my z vlastnej skúsenosti vieme, že vlastne skladby, ktoré rád hráš, dáš tam trošku aj seba. Čiže netreba pokaziť ten originál, ale keď tam dáš trošku seba do tej skladby, trošku to možno zmení charakter, ale hráš to tak po svojom. A oni tiež niektoré veci hrajú tak po svojom a je to dobré. Fest. Nech sa darí kapele Fest, nech to ešte budú aspoň 30 roky, že by mi potom mohli dať co zahrať na koniec. Kde sme naozaj tie vlastné veci mali, tak išiel do Stratená, lebo teraz neviem presne, aké roky išli, ale my sme ako keby končili. Kapela sa rozchádzala s tým, že niekto išiel hrať vonku, však ja som hral kdesi v Nemecku, Švajčiarsku, Marian išli hrať do Nemecka, Miťo Brunár ešte hral a tak ďalej, takže sme sa viac menej tak ako rozišli a dneska trošku to ľutujeme, že sme to nechali tak, že sme sa nerozvíjali ďalej, lebo vtedy to boli také pláne reči, blbé, že nemáme toto, nemáme texty, nemáme čo. Ale o to nešlo. Išlo o to, že pomaly komunizmus padol, myslím, že dokonca to bol taký zlom a ten druhý fest, číslo 2, sa ako rozpadal a sme išli každý po svojom, buď do svojich zamestnaní, alebo hrať vonku. Trochu zarobiť do baru peniaze. Že o nič iné nešlo. Čo pre teba znamená tých 50 rokov festu, čo má teraz tie oznaky, ktoré sme dneska dostali? Čo to je pre teba? No, pre mňa to je značka, no. 50 rokov to nie je sranda, hej. Aj keď 50 rokov vlastne to je záležitosť Marianova, ako jedného zo zakladateľov toho prvého festu. My budeme mať ten druhý fest, kde som už ja hral, a ešte jeden, vlastne len ja už z tejto partie, no tak my budeme mať na druhý rok, na ďalší rok 40. Čiže ten prvý fest a 50 je vlastne hlavne Marianova záležitosť, ale že už keď ten druhý fest, tretí, že tú značku držíme, tak už musím sa s tým stotožniť a fungujeme už ako aj prvý fest. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Fest. Happy birthday to you.
ním a už o malú chvíľu začína žurka, na ktorú len tak ľahko nezabudnete. Až do Lana Bieleho.